Dobrý deň prajem. Predstavíme si nové čelovky od značky Armitec, a to konkrétne Wizard V2. Sú to čelovky s výkonom až 1200 lumenov, patria k najsilnejším jednočipovým čelovkám na svete. V podstate možno ani neexistuje čelovka, ktorá s jednou ledkou má viac lumenov. Máme tu verziu Pro, klasickú verziu. Tu vlastne nie je napísané Pro. A verziu Pro s teplým svetlom. Prejdeme k ovládaniu, ale tak. Tu sa nám zapol hneď výkon maximálny 1200 lumenov. Keď chceme prepnúť výkon, stačí podržať tlačidlo a prepínajú nám 3 rôzne režimy dookola. Teraz vlastne ovládame verziu Pro. Turbo režim je aktuálne neaktívny a aktivovať sa dá rýchlym trojklikom. To platí pre verziu Pro. Podržíme. Teraz sa zase prepínajú len 3 klasické režimy. Z týchto 3 režimov sa dá prejsť do 3 ešte slabších režimov rýchlym dvojklikom. Teraz je úplne slabúčké svetlo. Ako máte možnosť vidieť, 3 slabé režimy dookola prepínajú tank, ktorý chcem, tak jednoducho pustím tlačidlo a ten tam zostane. Keď chcem 3 silnejšie, rýchly dvojklik, podržím tlačidlo a opäť sa nám prepínajú 3 silné režimy dookola. Chcem turbo režim, stačí rýchly trojklik a mám turbo režim. Zapnem si slabší režim a ešte sú tu skryté ďalšie 2 režimy, ktoré zapnete rýchlym štvorklikom. Toto signalizačné blikanie, podržím tlačidlo a útočný stroboskop. Podržím a opäť je tam signalizačné blikanie. Keď to chcem vypnúť, len vypnem čelovku, znovu zapnem a už svieti. Toľko k verzii Pro. Toto je takisto verzia Pro, ale s teplým svetlom. Vidíte ten rozdiel. Verzia klasická. Tri režimy, ktoré sa dookola prepínajú, a tu sa zapína turbo režim rýchlym dvojklikom. A keď z vypnutého stavu podržíte tlačidlo, tak sa zapne slabý režim. V podstate sú tam 2 režimy, čiže raz, 2, a keď budem držať ďalej, tak ešte ďalšie 3 sa zapnú. 2, 3, 4, tak. Čiže dohromady až 5 režimov plus turbo, takže 6 režimov. Začneme od najslabšieho. Raz, 2, 3, 4, 5. Ten najslabší asi nezachytilo. Čiže raz, 2, 3, 4, 5 a turbo režim. Toľko k ovládaniu. Čo sa týka balenia, Pro verzia má popruh na čelo, šnúrku na ruku, pretože sa jedná o multifunkčné svietidlo, a klip na opasok. Klasická verzia šnúrku na ruku nemá, ale klip na opasok má aj náhradné tesnenia.
To je všetko, prajem pekný deň.